Piatok 4. decembra bola slávnostne otvorená zimná sezóna 2015-2016 v lyžiarskom centre Jasná Nízke Tatry. Zástupcovia organizácií cestovného ruchu tu predstavili novinky na túto sezónu. Všetky cesty vedú túto zimu na Liptov, dokonca aj tie vzdušné. Po minuloročnom spustení leteckej linky Riga-Poprad objekty cestovného ruchu očakávajú prílev návštevníkov z východnej a severnej Európy. Máme nové letecké spojenia, teda nové rotácie na linke Riga-Poprad. Na túto linku nadväzuje Moskva, nadväzuje Sankt Peterburg, nadväzujú Helsinky. Takže dá sa povedať, že celá severná Európa sa k nám môže vďaka tejto linke dostať. Druhá linka je Londýn-Poprad, tá premáva 4-krát týždenne, takže naozaj prepraví pekné množstvo turistov na Slovensko. Na domácich či zahraničných turistov čakajú nové kilometre zjazdoviek na severnej či južnej strane Chopku, vrátane snehových zábran a nového zasnežovania. Novinkou sú aj lavičky pre snowboardistov pri výstupných staniciach lanovky, ktoré tak poskytnú komfort pri zapínaní snowboardu. Lyžiarom pomôže aj nová mobilná aplikácia GoPass. Táto aplikácia splňuje funkciu zábavnú. Lyžiari tam môžu súťažiť vo svojich výškografoch v rámci ski challenge výzvy a takisto získajú tam všetky dostupné informácie o lanovkách, o stredisku, o mapách. A jedinou, ako ešte jednou vymoženosťou je to, že vlastne tí lyžiari, ktorí prídu do strediska na poslednú chvíľu, v podstate cez tú aplikáciu si môžu doslova dvoma klikmi pre turnike tomu zakúpiť svoj ski pass. Táto zimná sezóna bude na Liptove svetová. Prečo? Svetový pohár v alpskom lyžovaní sa bude v Jasnej konať už túto zimnú sezónu 5. a 6. marca. Je to úžasné podujatie, ktoré prinesie úžasnú športovú atmosféru vlastne do celého regiónu aj na Slovensko. To, čo je veľmi pozitívne, máme svoje želieska v ohni, čo je Veronika Velezuzulová a Petra Vlhová. Už teraz im držíme veľmi palce, aby úspešne aj u nás ukončili sezónu. Prostredníctvom regionálnej karty budú môcť využiť zľavu na viac ako 60 atrakcií v Liptove a samozrejme využívať bezplatne služby ski a akvabusu. To je významná záležitosť aj pre mesto Liptovský Mikuláš, pretože budeme pri tom, ako sa hovorí a určite aj Jasná, ale aj mesto Liptovský Mikuláš sa dostane do povedomia svetovej verejnosti, nielen športovej, ale aj všeobecne. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková.